Brý deň. Normálne, prvýkrát vidím asi v akcii túto kamufláž na North Carolina. Musím povedať, že po včerajšom hráčovi Angličák z CSNA a dneska vidieť hráča Klit, ktorý poslal replay, ja si myslím, že by mali spolu hrávať divízie, aby aj Angličák našiel Klit po prihraní. Pretože ten chaos, čo tam včera, ale kokot, výsledok taký, že normálne odpadneš ešte aj dneska ráno. No, musím povedať, že kamufláž na tej Caroline je hodne pekná, táto. To je tuším, keď máš splnenú celú zbierku, tak dostaneš na to aj to ten misio. Mám ju tuším tiež, ale ešte som to nehral. Myslím, že aj on to obdivuje. Je pekné, že robil takéto náhľady. Ale zatiaľ hýbe takto myšel, že veľký klid nemá. Kámo, tak to čo za hlus? Pane Bože. Doľava, doprava, doľava, doprava, do stredu, doľava, dopredu, do stredu. No ty vole. Tak toto sa teším, dúfam, že nebudeš do toho kolečkovať, lebo ma jebne. Inak musím povedať, že ma celkom teší, že chodia replay teraz s takými nie bežnými loďami. Sice Karolinka bola hrávaná svojho času, výborne to bol shiftom. Karolinka bola hrávaná svojho času, veľmi dosť a frekventované. Poslednú dobu už to tak často nevidíš proste tieto lode. Keďže väčšina hráčov už má vyskúmanú celú lajnu na Montanu a málo kedy to vytiahne. Kámo, proti Pensacola, juj. To si to po... hlavne tá Pensacola. Mňam. No ja no. Ja takto granej káve budem vychutnávať. Synom sa volá Master of Disaster. No ty kokos. Ja bych to... Kokos, ale hýbe sa s tou myšou jak ADHD syndrom, toto není zasa. Ja som sa tešil, že po včerašku vidím taký ten klid na tom... Na tom mori a... No čo, synom dostane aspoň 10. Poď. Ej! Jako nevadí, prvú sme netrafili, dlho sme nedali damage, ale trafili sme, takže postupne sa zlepšujeme. Jako RNG je svinia, robí to svoje, ale to je len úvod, takže tu sa nemáme čo. Fú, Pensacola, akože hodne nechutný broadside. No, a Pensacola točí. Ale v prípade Pensacoli je to jedno. Jak bude vytočená, stačí, že ju trafia tie granáty. V tomto prípade ju to tak lízne, ne? Tak aspoň jeden. My sme došli dopredu. Spomalujeme. Medzi tým sa stále mykáme doľava, doprava. No. Tak to mi ukáž, na koho si mieril. Orleans, Broadside? Tak, poď. No, a ešte jeden na pencu. No, a uvidíme, čo to bude. Orleans, za niečo pekné, Pensacola netrafená. No, tak ako... Hej, nebolo to špatné, koko za furt sa točí doľava doprava. Je to... Ja som myslel, že to si len z úvodu akože obzeral akože tú loď, ale furt doľava doprava, no lol. A? Orleans? Výborne. No, krásne. Krásne. Pomohlo, pomohlo. Orleans mal samozrejme nejaký kapitán Jerk, alebo kapitán Jerk. Jerk teda po anglicky, teda nebudeme prekladať, keby to tak malo byť. Každopádne veľmi pekné, zase pán s nikom kapitán. Hneď First Blood, dobre. Tu máme synopa. Vyuhľovaného. Tak aspoň 8600, lepšie ak drátom do oka. Napravo hore utekajúci Bayern, Karolina. Koko stá si snipe z tej bečkovej line, lebo neviem čo tam robí. Ale z ľavej strany je tam Faraguda ponorka, takže tam je mohli dojsť torpeda. A my tam nemáme žiadnu ochranu. Cez to všetko ideme dopredu, dobre. Tu už mierime na nadstavby si napovi. Hezky. No, 5200 a vyradené jedno delo. The ship is on fire.
Ide nám z letadlovka. Hore stíhač, Faragut sa blížil týmto smerom podľa minimapy. Letadlovka trafila, ale žiadny extra veľký damage to nebol, takže v poriadku. To je pekný 11. Ponorka je v dosahu. Bolo počuť to pingnutie. Synov zatiaľ zasypávaný. Z Bismarcka. Tam tie sekundárky lietajú. Mám pocit, že Fubuki ten strela hečka medzi tým, alebo že by to bolo z Bismarcka? Sekundárky? O tom mierime viac na kominy ako na nadstavby. Ale to asi bude stačiť, mám pocit, určite. Tak. Taký nenápadný druhý kill. No máme pred sebou Fubuki. Kolega z Bismarcku poslal na dedečko proti ponorkové lietadla. Bože, toto tak rád vidím, keď to niekto robí. No, vieme, kde je ponorka. Dobre. Na ponorku sme tu šupli. Ponorka nás pinguje, ale torpéda idú kade tade len do nás, takže to je v pohode. Faragut medzi tým zomrel na Shaggyho. No. Jeden zásah do ponorky, druhý zásah. Fajn. Karolinka 9900. Pekne. Pomaličky sa ten damage nazbiera. North Carolina, ona tými delami ako úplne neohúri. To nie sú úplne dela, ktoré by ste akože sa z toho tešili. Nie, že by ich mala na tom vlastnom týre nejaké úplne špatné, ale tá disperzia tých kanónov není úplne akože medlízať. A vo väčšine prípadov to fakt urobí taký ten troll shot. Ale zasa na druhej strane treba povedať, že podrživá tá loď. Tie Ačka, alebo teda protilietadlová palba je fakt skvelá, takže pokiaľ to s Karlinkou neprepušujete a hráte na takú strednú vzdialenosť pri tých enemákoch, že vás nedojebe Bismarck s sekundárkami, tripic a podobne a fakt sa držíte na tých 15, tak proste spravíte aj niečo dobré. Toto bol prerod z tých protiponorkových výstrelov do normálnych, takže to je v poriadku, že tam bolo kolečko na chvíľu. Stáva sa, no skúšame Bismarcka. 8-6, to je fajn, to hovorím, že ako pokiaľ niekto nedá čistý broadside, tak tá Karolina proste nevykúzli nejaký ten damage taký, že odpadne niekto odpadne, ale dá sa s tým proste žiť. Enemácky Bismarck kokos má sekundárky vypnuté, alebo ich nemá vôbec, ale je to veľmi divné, lebo žiadne nejsú. A medzi tým enemácka bitevka posiela proti ponorkové lietadla na nášho Bismarcka, to je presne to, čo hovorím. Keď tie ľudia netušia, čo vlastne robia s tými lietadlami, absolútne nemajú poňatia, na čo tie lietadla tam sú. Že to funguje len proti ponorkám, takže mierí to na čokoľvek iné, absolútne nezmysel. Dá sa to využiť len v jednom momente, fakt v jednom jedinom, že netušíte, kde máte v podstate pred sebou nejakého NMA-ka a tie lietadla samotné vám to síce nespotnú priamo, že by sa zobrazil na minimape, ale dá sa to aspoň odhadnúť podľa palby protilietadlových zbraní. Krásny hit, no to hovorím, nejak je to broadside, kámo. Takto môže dostať takúto šľúbku, toto bolo super. Hej, to znamená, pokiaľ je tam napríklad aj dedečko alebo niečo, chcete ho proste spotnúť cieľou mocou, tak v podstate viete, pokiaľ má zapnutá Ačka, tak síce ho neuvidíte na minimape ani normálne zobrazené, ale na druhej strane proste pokiaľ tie Ačka tam budú svietiť, tak aspoň viete tak nejak približne odhadnúť, kde asi to dedečko je, takže ako dá sa, ale fakt ako to je také ako, že keď už tam fakt nikto na svete není. Výborná doklepnutá Karolinka, tá nám dala krásny broadside dvakrát po sebe. Ponorka stihla z tých protiponorkových, čo sme popúšťali, utiec. Fubuki neviem, prečo ho nedoklepla hlbinými náložami, ale asi sa točí do nej, takže vyzerá to, že by mohla. My máme zatiaľ 150 003 kily, takže ako není o čom. Už máme dokonca spojenca. Takže je to hodne fajn. Bo už máme veľkou ráži pri 155-ke. No. Fubuki odpadla tú ponorku, chvála Bohu, takže tá už nám zavádzať odpadu nebude. Tak máme tu první krev. Generálnu ofenzívu, to je samozrejme spojenecká medaila. To je vybavené, medzi tým Rudžena nás nalietavá.
Dobre, Shaggy doklepol Bajarna, takže koordinovaný útok, ďalšia spojenecká medaila pre istotu. Áno, máme bratšiu vec zbraní, generálny ofenzíva a koordinovaný útok, to sú tie tri spojenecké medaile nové. No, ide na nás, alebo Citen, zo stredu mapy. Citen, jedna nevýhoda, sekundárky fajn, dela fajn, ale... Mekíš, dobrocajdu, Mekíš, jak celá tá lajna. Takže s tým treba hrať veľmi opatrne, s tými loďami. Nech sa páči, tu je to vidno pod takým uhlom a 7000, ešte k tomu úderný tým, takže to je štvrtá tímová medaila, ešte im chýba jedna. Aby ju dostali. Takže Citen dal sekundárky. Ale medzi tým došiel tak pekne naúhlovaný. No, no. Teraz sa otáče dobre ten Citen. Netreba zabúdať, že tie bitevky majú stále akože ešte aj torpeda, takže pacha na to. No, toto bolo špatne zamerané, ale o to nevadí. Myslím, že Citen akože by mohol dostať jednu s duchom chladenú. Joj, teraz niekde pekne trafil, tak to domlaskneme, ne? Výborne. To sme domlaskli pekne, aspoň niečo. Do toho Mainz. Výborne, no poď. Ešte Mainzik, pekne broadside, tam keď to sadne by mohlo byť. No, vyzerá, že tie granatiky letia pekne, Mainz to nestia dotáčať. Že by? Aj, škoda. Dobre, torpedám z Citenu sme sa vyhli. Teraz nás tu dvrtka Mainz. 165 000. Je není špatné, máme toho velikánskeho zlatého krakena na lodi, takže bolo fajn robiť krakena aj v tejto hre. Máme na to zatiaľ všetky predpoklady pekne rozohraté, Mainz nám točí, no. Taký jeden pekný, krásne, no a máme poslednú medailu bok po boku, to je posledná spojenecká. To je všetkých 5 sme proste ako spojenci alebo divízníci spravili, no. Aj medaily viac ako hore služiek. Šialené, že s tými medailami, povedz. Tak a teraz jeden pekný výstrel, nech to nikto nevyžere. Ešte Shaggy už je spojenec. To je on. Není on! LOL! Ale Dazzy zabav hrúza. Mainz sa vyhol torpedám, kámo. Mainz dostáva od každého aj z Bismarcka aj zo všetkých. 1200. LOL sekundárkou! No tak to si... Kokos, tak to bol tak šťastný kraken teraz ku koncu. To bol hodne šťastný kraken ku koncu. Hodne šťastný kraken ku koncu. Pretože... Jako tam fakt netrafil to, čo trafiť mal, ale... Takto došiel screenshot, došiel takýto maličký. Neviem prečo, ale došiel. Neviem, či to hráš na 14 palcov monitore, ale nevadí. Každopádne... 179 000 kraken a teraz koko, skúkaj tú porciu tých medailí. Ja by som bol normálne zvedavý, že ktorú medailu tam nemáš. Máš tam Close Quarters tam je, no nemáš tam ničivý úder, no neviem, kde by sa zmestil, to by som sa normálne pozeral. Jako normálne fyzicky, tak to je tam, to znamená, no kam by si dal ničiváka? Tam už sa ti ani nevojde, keby si nejaký dal. Lebo bola první krev veľká ráže, Close Quarters Dreadnought, Kraken spojenec, to znamená, chýba ti tam ničivák, možno čo by si Skarlinkov ešte mohol dať. Že by si prepol hečka niekomu dal živelnú pohromu a upal ho na to, že žhára? Asi. No? Teoreticky to. Tak tým pádom by ti to mohli ešte pristať 3 medaile, keby si strelal hečka. No každopádne došiel mi takýto screenshot, že ideme robiť replay a hovorím, čo ty vole? Tak tam je viac medaile jak stužek. Neskutočné. Ovlajkované to bolo. Takže musím povedať, že super, ja teraz musím, aby som sa dostal k ďalšiemu replayu, to úplne hodiť na minimum. Replay v tabulke, bohužiaľ, hovorím, je to takto, takže neviem, či hral na menšom monitore, alebo ako. Chalani poťahali, musím povedať, že veľmi pekne išli vedľa seba. Inak aj Shaggy mohol mať krakena s tým Bismarckom, jak pozerám na konci. 9 kg spolu v divízii, úplne super. Normálne to tam chlapci proste rozhodli. Je to tuším ešte nejaký ten, ešte to takto, kto čo podostával. Karlinka 72, 26, tá Karlina kámo dobroce to tam chytila úplne pekne. Citen Bayern a nakoniec na to Mainzovi bolo 15 000, takže nebol to úplne že vyžratý kill, čisto vyžratý, ale je to fajn, pretože akože zaslúžil si. Neviem, či tam máme ešte ďalšiu fotku, máme 1 358 000 v čistom. Na to, že Karlina je v podstate úplne bežná stromová loď, tak pokiaľ to ovlajkuješ kámo a zahráš dobre, tak vidíš, že aj s obyčajnou stromovou loďou, keď máš premko, kámo sa dá zahrať fantasticky.
No, vrátime sa k tomu prvému screenshotu. Ja musím povedať, že strašne super. Toto vyzerá brutálne. To dobroste vyzerá brutálne. Počet medalí je neskutočný. Fakt, neskutočný. Ja strašne pekne ďakujem Klidovi z CSNA za poslanie replayu. Veľmi sa teším z toho, že je tam zasa raz nejaká tá karolinka alebo nejaká tá stromová klasická lodná, všetky tie väčšinové veci, ktoré dostávam alebo ktoré komentujem. Takže ďakujem, ďakujem, ďakujem. Myslím, že si ľudia mohli užiť hru úplne krásne a tie medaile sú úplne fantastické nakoniec. Takže hej, díky moc aj vám za poslanie, chlapci, aj vám za pozeranie, chlapce, devčatá. A počujeme sa v nejakom ďalšom videu. Pa, pa.